vážení hostia, rodičia, deti a všetci prítomní. Dnes sme sa tu zišli, aby sme oslávili vzácny a dôležitý sviatok, Deň rodiny. Je to čas, kedy sa zastavíme, aby sme si uvedomili dôležitosť rodiny vo svojich životoch. S veľkou radosťou a odhodlaním sme pre vás pripravili tento ročník Deň rodiny, pretože spomienky na ten minulý ročník sú veľmi živé a príjemné. Veríme, že naplníme vaše očakávania a že prežijeme kvalitne strávený čas. Ďakujeme za to, že ste prišli a že tvoríte spolu s nami veľkú školskú rodinu. Vitajte doma. A teraz už pozývam na pomyselné pódium dôležitých členov našej rodiny. A vy půjdete tam nějak? No zavádeš. Východňare, jakže máte, no, no, no. Východňare, jakže máte, no, no, no. Že še tak po nevírace, no len dalej, no. Východňare, jakže máte, no, no, no. Že še tak po nevírace, no len dalej, no.
Ďakujeme veľmi pekne členom našej rodiny. No a teraz vás poprosím, poprosím pána riaditeľa o krátky príhovor. Vážení rodičia, starí rodičia, kolegovia, milí žiaci, priatelia školy. Srdečne vás vítam na dnešnej oslave Dňa rodiny. Som rád, že ste si našli čas a prijali naše pozvanie. Toto podujatie sme minulý rok organizovali prvýkrát s obavami z účasti a ohlasom. Naše obavy boli zbytočné, a vďaka vám a našim deťom sme spoločne prežili krásny deň, ktorý si po roku chceme s vami opäť zopakovať. Som rád, že naše pozvanie prijali aj naši hostia, prednosta okresného úradu inžinier Michal Galan a poslanec mestského zastupiteľstva Lukáš Očenáš so svojimi rodinami. Škola potrebuje okrem schopného pracovného tímu pedagógov najmä dobrú komunikáciu a spoluprácu s rodičmi. Naším cieľom je získať si nielen vašu dôveru, ale prehlbiť neformálne vzťahy so žiakmi a ich rodinami. Minulý rok sa niektorým z vás páčila myšlienka o rodine, ktorú dnes znova zopakujem. Zdravá rodina je tá, ktorá je funkčná, nie dokonalá. A najväčším dedičstvom, ktoré môže rodič dať svojim deťom, je niekoľko minút svojho času každý deň. Dnešným podujatím chceme vyzdvihnúť úlohu rodiny a poukázať na jej význam, poďakovať všetkým rodičom, starým rodičom, krstným rodičom, pretože za každým sebavedomým a úspešným človekom stojí niekto z rodiny, ktorý mu dôveruje a podporuje. Naši pedagógovia vám spolu so žiakmi prichystali prekvapenie v podobe spevu, tanca a milého slova, aby ste videli, že škola nielen vzdeláva, ale spoločne sa vieme aj zabaviť. V každom našom žiakovi hľadáme to, čo ho teší a napĺňa. Snažíme sa nájsť si k sebe cestu, založenú na dôvere, priateľskej komunikácii, pohľadení, povzbudení. Ďakujem všetkým sponzorom, priateľom, žiakom, zamestnancom, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k príprave a organizácii dnešného dňa. Vám všetkým vďačíme za to, že tu naše deti stoja, že sme tu my a spoločne z lásky k deťom vytvárame školu so srdcom. Ďakujem pánovi riaditeľovi za úvodné slova. Teraz nasleduje krátky kultúrny program. Hneď v úvode sa predstavia tanečníčky z tanečného krúžku, ktorý funguje pri základnej škole. Zatancujú vám tanec Kuko Mafia. Frajera, drotara, za
neviem kam. Ukradnúť ťa macoche, taký je plán. Postavme dom a zasaďme strom, naša láska kvitnúca v ňom. Chodníčkom, kde nikto nechodieva, tam, kde iba holubička spieva. Chodníčkom, kde nikto nechodieva. Čom píska? Tam ten možno spodný reproduktor. Začiatočníčky teraz vystriedajú skúsené speváčky. Tí, ktorí ste už mali možnosť byť na našich podujatiach, viete, že na našej škole sa intenzívne venujeme ľudovému spevu, ktorý nesmie chýbať v žiadnom programe. Ani dnes to nebude inak. Vypočujete si nádherné piesne z nášho regiónu. Hudobný sprievod počas celého programu spevácké duo Onderovci. Daj nižšie mikrofóny. Dobre. Zašvíci jasná hviezda nad tým výsledom.
parobka z dvora Gazdovského. Môže ťažko robiť, od rána do noci šetrapiť, ale bude zbeneči rád po nás. Bude všetky božko dobre nás.
Posledným bodom programu je spoločné vystúpenie žiakov 1. stupňa. Prezradím vám, že v zákulisí už deti netrpezlivo čakajú, kedy vám budú môcť predviesť nové pohybové kreácie. Žiaci v tom ale nakoniec neostali sami, na pomoc si zobrali, ale viete čo? Nechajte sa prekvapiť. Tanec disco práve začína. Majú nastúpiť, či im už najprv nastúpia? Janka, najprv nastúpia? Hej? Vypnuté sú. Stiahnuté mikrofóny a praskajú, rozumieš? Môžem? Dobre. Pošta! Á, je to tu. Ďakujem. Už je tu mama, už je tu tato. So sestrou kričím, poďme na to. Pridá sa babka a pridá detko. Keď hudba hrá, my máme všetko. Rádio u nás vždy peckujeme. Od rána doma len tancujeme. Hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Tancujeme pre radosť. Naša rodina rada disco nás stále tancuje. Ruky hore nám, u nás od rána iba disco hrá. U nás len disco hrá. Naša rodina rada disco nám. Nie je žiaden hit, ktorý nepozná. U nás do noci iba disco hrá. U nás len disco hrá. Disco hrá. Už vedia všetci na ulici, čo všetko u nás doma fičí. Rybka sa v rytme diska krúti. Psík ten sa bojí, že dom sa zrúti. A znova hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Tancujeme pre radosť. Naša rodina rada disco nám stále tancuje. Ruky hore nám, u nás od rána iba disco hrá. U nás len disco hrá. Spokojná, dáme kota, duchoňa, makarena, lambáda, až kým slnko zapadá. Spievam toho a tiež fíha. Všetky naše ruky dvíha. Ona ľúbi pomaranče. Prevádzame naše tance. Čo by ste si ešte priali? Ešte si ma, ešte dali. Nakoniec si dáme zas. Ideme na nás.
sa otriasa. Ale no tak, poďte k nám. Zapisy. Raz, dva. Ďakujem všetkým zúčastneným za program. Kultúrnu časť teda máme za sebou. Teraz nasledujú zábavno-pohybové aktivity v exteriéri školy. Pitný režim je k dispozícii od tejto chvíle. Po skončení všetkých aktivít bude nasledovať opekačka a podávanie guľašu. Prajem vám príjemnú zábavu.